Zdravíme vás z Hliníka nad Hronom. Prečo sme sa tu zastavili kvôli zmrzline? Ale my sme sa rozhodli, že budeme testovať zmrzliny po celom Slovensku. Máme svoje vychytané destinácie, máme radi aj dobrú zmrzlinu. A čakáme aj na vaše tipy, kde podľa vás je najlepšia zmrzlina na Slovensku. A po prípade aj kombinácia. Moja obľúbená je tu broskyňa čokoláda. A aj to ide rýchlo v tejto teplote. Je takých 32. Ja mám rád vanilka punč, ale aj iné. Ja mám rád aj celkom bizarné kombinácie. Určite sa ešte niekde zastavíme minimálne na takých 2-3 miestach, o ktorých vieme, že naozaj je tam zmrzlina par excellence. Hliník nad Hronom určite patrí k takým miestam. Určite už vidíte dúšku, balkánsku zmrzlinu, ale čo je dôležité je to, že my budeme v lete chodiť po Slovensku a budeme testovať túto zmrzlinu. Sponzoruje nás Salmonella. A Yeti, samozrejme, ktorý vie o chladných veciach. Zatiaľ ďalší take idem dať nejakú kľúčovú a dáme vedieť, aká je. Kľúčovú mám ja. Je luxus. Horúco! Dali sme si druhý take, ja som mal jahodovú, jogurtovú. Silné, ja som si dal k tričku, dal som si pistáciovú, jablkovú. Jemne zvláštna kombinácia, ale určite ochutnateľná. Špeciálne tu, čiže ty si mal 2x2, 4 a 2x2, to je ako náš Yeti, 4x4. Ale musíme povedať, že nie je nič lepšie ako vychladený Yeti. Zmrzlina je zmrzlina, ale dobre chladený, klimatizovaný Yeti. Bezkonkurenčne. Ideme.